No, vypla sa kamera, nevadí. 1 až 6 W. 1 až 6 W, Carbon Film Resistors. Jeho, a to sú rôzne hodnoty. 680 kg. To je celá sada. To je pekná vec. Teraz to nezavriem, že? Jak sa poznám. Ale zavriem. Tu sú nejaké tiež. Tieto ja dosť často používam. S nejakými elektrolytmi. No. Bužierky zafukovacie. To sú tí kokos. To sú jaké one? To nie sú kondíky. Čo to je? To som ešte nevidel takéto. Čo to je? Je skôr, že kondíky, ale on to má 3 vývody. Čo to je, nejaký tranzistor, alebo čo? P2T, neviem čo. C. EF9. Jak značenie elektrónov. No. Jo, no to som zásobený zafukovacími bužírkami na veľmi dlhú dobu a rôznych priemerov. To je dobrá vec. To určite sa zíde, lebo však... No, a teraz to iné knižky tu vidím. Synchronizácia a rozklady televíznych príjimačov. Základy, úvahy. To je dobrá vec, lebo mám 3 telky. Na jednej mi nefunguje synchronizácia, tak možno sa dozviem prečo z tejto knižky. To je dobrá vec. Všeličo je to. Tieto knižky, to je veľmi dobrá vec. Tam je dosť informácií, čo využijete. Už nemám kam dávať. Už mám predimenzovaný stôl. Joj, to musím dať sem už na zem, lebo už... No. Mneženie v rádiotechnice. Čo to tam je? Joj, to má kapitol. Nejaké výpočty. Taký prístroj. No, je to veľmi pekná vec. Veľmi pekná. Tie knižky mám dosť rád, lebo z toho sa fakt dozviete, čo niekedy čo potrebujete. No, čo tu vidím ďalej? Elektronika. V teórii a v praxi. Nejaké magnetické polia. Konečne mám niečo zaujímavé čítať večer. No. Toto je nejaký LED tester. Zaujímavé. Zistím, jak sa to dá použiť možno. No, ďalšie knižky. Skúšečky a jednoduchá mnežení v praxi elektromontéra. Také obvody. Tu vidím doutnavkový skúšeč kondenzátoru, to je zaujímavé. To budú nejaké celkom užitočné schémy. Možno. Mneženie zemního odporu voltmetrem, ampérmetrem. No, zase sa mi vypla kamera, môj mobil dosahol plné úložisko a už nebolo, že kam nahrávať, ale nevadí. No, čo to bolo? Ja tu som vytiahol 2 knižky nejaké. Typizované napätí, transformátorky a vyhlazovací tlmivky. To je zaujímavé. Nejaký papierik k tomu. Ukáž, čo to obsahuje.
Tam možno niečo bude takého charakteru, že nejaké vyhľadzovacie zdroje a také. Možno, uvidíme. To si budem musieť preštudovať, to sa tak rýchlo nedá pozrieť, čo v tom je. Skúšečky a jednoduchá mnežení v praxi. Elektromontéra, ja to som kúkal teraz. No. Ďalšia knižka, niečo asi s televízormi. Áno. ABC opravy televízorov. Máže vo farbe knižka. Z ktorého roku to je? Aké schémy sú tam priložené? Nepíšu, alebo som slepý? Ma celkom zaujíma. Nevidím. V 70. máji. Užitočné informácie, jak opraviť televízor. To sú tie rubíny a také. Tie majú také dve poschodia o elektroniku. Zaujímavé. Aj tie schémy, počkať, to ma celkom zaujíma. Aspoň jednu si pozriem. Joj, čo ty, to je nejaká rozsiahla schéma. Ježišmaria, nejaký televízor. Schéma televízoru štandard. Jo. A práve to je to, čo mi blbne. Tak mám aj peknú schému a nič nemusím sa mordovať s nejakým telefónom. Ty, to je pekné, také prehľadné, to je super. Tam toho bude viac dobrého. No. Tu je niečo ďalšie. Bátce televízního opraváře. Rádce, ne bátce, čo mi šíbe. No. Asi si im obstarám ametista nejakého, alebo čo. 5 kg, joj, a to sú všelijaké hodnoty. 10 ohmov, 150 ohmov, joj, tam je toho veľa. To je rezistorov, na začiatku som mal málo, a teraz ich mám dostatok. No. Tu jeho kondenzátory. Dočineš dobre, ale 6 kV. 6 kV kondíky. To je... Jej. A tieto mám rád, tieto malé 220 pikofaradové a také, to je... Tieto sú veľmi dobré, tieto malé. Tie väčšinou sú aj že bezporuchové. 100 pikofarad. Toto neviem, čo je. Ale Tesla to vyrábala, je tam aj pekný nápis, že Tesla. Není vidieť, čo? Tu je. Jo, tam je toho viacej. Tak. Zrovna toto asi nevyužijem. Toto je už teraz popraskané a tak však fungláče. Možno sa medzi nimi nájde jeden výnimočný z XYZ kusov, ktorý bude dobrý. Sľuďaky. 225 pikofaradov. Fíha. To je kondenzátor. Ešte vidíte, jak bol zmotávaný toto. Že 390 pikofaradov na 25 kV. Ty kokos. Toto je čo? To je nejaká cievka? Nejaká tlmivka možno, alebo niečo takého.
Iha. Aj to je zaujímavé. Super, z toho vytriedím tie použiteľné. Možno sa nájde nejaký tento hovňáčik použiteľný, to sa uvidí. Juj. No. Tak, tu máme nejaké elektrolyty. Čo to je? 2,5 mikrofarad, 250 V. No tak napadlo, že to by možno išlo použiť aj ako tento, jak sa to volá. Filtračný kondík, ale nie, nešlo. 250 V je asi málo na filtračný kondenzátor. Taký echt, neviem čo to je. Rádio Tesla dnes práve tiež rozbaloval balík od Tesla rádia a tiež tam boli takéto. On si myslí, že to rozbehové kondíky, asi s ním súhlasím. Podobajú sa, vyzerá to tak 2,2 mikro sa tak používa na to. Iha, aký elektrolyt tlstý, aký šulok. 100 mikro, 350 V to bude chcieť dať pod záťaž, zistiť, či je to dobré. Všedy čo tu je? 2500 mikrofarad na 30 V. 4700, johoj, aj takéto fungovače tu sú. Pekné, pekné. Toto čo je? Toto je elektrolyt. Takýto pekný, taký som ešte nevidel. Jo, to teraz nezavriem, čo? Zase. Ale dobre. No a ešte tu niečo je. Toto je niečo čistiaceho charakteru, ale teraz nebudem rozbalovať, lebo sa mi to ešte nebude vyleje, alebo čo. A ešte bužírky. Taký kondík sa mi tu ešte vála. Elektrolytický, no to neprídem. No. No, to je všetko. Ja fakt ďakujem Teslovi rádiu za toto všetko. Som nesmierne vďačný. To je kopa úžasných vecí, ktoré určite využijem, lebo ja si rád staviam všelijaké zosilovače, príjimače a tak. Väčšina sa mi nedarí, preto o tom ani nie je veľa videí, ale verím, že sa mi niečo podarí. No, tak ešte sa ďakujem a to je asi všetko z tohto videa. Tak sa majte.